A dobré ráno želám aj dnešný deň všetkým poslucháčom a divákom. A kadejakým morským potvorám. Tentokrát divízne video, dokonca černé divízne video, aby som povedal pravdu. Oskarek, Nixo a Pašo, a.k.a. generátor Mimimi. A budeme sa pozerať na generátora v Summersovi. Čistá desiatková bitka. Summers, celkom fajná voľba. Normálne rozmýšľam, kde začať vo výpočte veci od Summersa. V čom je Summers lepší ako Gearing, v čom je horší ako Gearing. No, povedzme to takto. Torpedovo je lepší, pretože torpeda má síce rovnaké s parametrami, ale Gearing má torpedomety 2x5, Summers má torpedomety 3x4, to znamená dve torpeda navyše, ale viete ich poslať až troma rôznymi smermi, takže čo týka torpenia, tak Summers má v tomto výhodu. Smoky americké, boosty americké, delá majú trošku pomalší reload, pretože ich máš viac. Gearing má 3 dvojhlavňové veže, Summers má 4. Takže Summers má trošku horší reload, ale zasa nakladá to pekne. A oproti Gearingovi najväčšia nevýhoda Summersa vo všeobecnosti je to, že Summers nemá skoro žiadne Ačka. Skoro žiadne znamená, že fakt tie Ačka proste absolútne chýbajú na tej lodi. A takže ako u Summersa nejaké tie DFAA alebo v preklade barážne, čakajte. Rovno nájsť Minotaura s radarom a za ním druida, tak to je niečo, čo nechceš hneď z úvodu. A zo štartu, tak toto je hodne nechutný štart, popravde. No. To je jedna z tých nepríjemností, ktorá je hodne, hodne veľká nepríjemnosť, pretože Minotaur je v tomto proste absolútne úžasný. Pretože Minotaur s jeho krásnym spotom, ja teraz neviem, či mu to tí zdvihli, ale on mal spot 8-9 a radar na 10 km, takže ako náhle ste došli a nasvietili Minotaura, on 100% vedel, že ho svieti DDčko a tým pádom ako náhle potlačí ten radar, tak bolo na 1000000% jasné, že to DDčko nelenže chytí, ale dokonca ho bude mať v spote hodne dlhú dobu. A keďže má Minotaur neskutočný reload a tie APčka doslova rozbijajú moduly na tom DDčku, tak samozrejme ako bývalo to hodne, hodne nepríjemné a Minotaur vo väčšine prípadov práve dokázal vďaka týmto veciam proste totálne tie DDčka rozmeltiť. A tu sme došli hneď z úvodu a hneď zo štartu o polovicu HPček na Minotaurovi, ktorý mal za sebou ešte aj druida, čož teda je britské DDčko, ktoré síce nemá torpeda, ale za to ten reload a len tie predné veže je zasa nechutnosť, pretože sú tam zasa len APčka, ale je to ten istý princíp ako Minotaur, proste to rozbíja kompletne moduly, videli ste, ak mu to zošupovalo ho to rovno fakt na tú polku. Veľké šťastie, že nemá vyradený torpedomet natrvalo, lebo väčšinou sa to fakt stáva. 900 000 odtankovaného a to začala bitka, tak to je Takýto štartík ako a prežiť, no toto bolo LTT, ale výborné. Druid nám utiekol, máme tu Thunderera, ešte medzi tým tam trošku strelilo Hargumo zo stredu mapy. Chlapci sa nebali a pušli to, išli mu to tam rýchlo zabiť, lebo vedeli, že sa nastane veľké špatné ako náhle v podstate tá minionka prežije, alebo im hlavne zomre Pašov dedečku, tak nebudú mať spot, takže oni to potrebujú mať ten spotík. Teraz to bude samozrejme letať na Thunderera. Medzi tým na spoteného druida. Druida tam naháňa Midway. Tak uvidíme, ako si s tým Midway poradí. My ideme do smoku a strieľame. Dobre. Pašo hľadá Harugumo. Pekne. No, Haru by mohlo nejaké to torpedko spapať takto hneď z úvodu. Nebolo by to od veci. Bude ham. Je tam.
Nielenže bude ham, ale aj halogumo je ham, výborne. Tak jedno DDčko vybavené. Thunder tam dostal torpeda z lietadlovky. Halogumo skúšal torpeda do smoku, dobre. Správny predpoklad, že pôjdu torpíky, keď išlo okolo DDčko, super. Zupa. A teraz nám tu lieta Hakuryu. A? Nahynia sa so šlifnom. A pre istotu Nevsky, dlho to nebol žiadny radar, ktorý by nás mohol ohroziť. A to je taký akože celkom ako pekný štartík. Thunder tam možno bol po oprave. Že by sme sa dočkali flooding pokračujúceho. A je tam. Je tam. Thunder dostal tzv. Permaflooding. Dneska už nie je taký dlhý, ale... Thunder nám tam flooduje, takže nabehne nám nejaký damážik. Pekne. Hore sa snažia 4 lode uloviť jednu ponorku, ktorá pláva v strede medzi nimi. Jak obejné torpeda šlife ňošino bomby. Dofladovaný Thunderer, výborne. Niekto mu tam asi ešte pomohol pre istotu, ale správne. Vidíš, aké sú tie ponorky nepríjemné, normálne dokáže medzi 4 lodemi ešte stále žije, to je až neskutočné. Dobre, zabila ju domáca ponorka, takže chvála Bohu. Nevsky, dosahu radaru sme od Nevského. Je celkom nepríjemnosť, ešte stále môže prísť Hakuryu. Ale zasa na druhej strane, prešlo nám 7 minútiek hry a máme 65 tisíc. Druida máme v smoučiku. No. Teraz schválne, či ujo druid nemá ani to hydro pustené. Ja teraz rozmýšľam, ale druid by mal mať, mám taký dojem hydro. Ako vampír a, alebo vampire, to isté tuším aj Daring, teraz si nespomínam, ale mám taký dojem, že druid to hydro mal ako Brit. Sice krátke, ale ako na obranu stačí. Uvidíme, či ho má alebo nie. Každopádne zistíme podľa výpisu. OK, tak v prípade, že ho aj mal, tak ho nepoužil, alebo bolo na cooldowne. Každopádne druhé DDčko mŕtve na dve torpeda. Takže 88 a 3 kily, z toho dve DDčka úplne za full, tak to je pekné. Toto sa nám blíži ďalší radar v podobe Stalingradu. Fajné. Medzi tým Neapolka, ktorá má sapové sekundárky, to ako DDčko veľmi stať nechceš popravde. Ten Neapol, tie delá, ono ich síce nemá akože najpresnejšie, ale úplne ti stačí, pokiaľ te tými delami šľahne za 2-3 tisíc tými hečkami a do toho tie sapové sekundárky, pokiaľ si v dosahu, urobia fakt svoje. Takže není to úplne topečka, vidíš, že vďaka 3 torpedometom dve sádky išli na druida do smoku a jedna sádka nám tam smeruje na Neapol, alebo na Stalingrad. Niečo do slnku tam vliezlo, ale Neapol sa posunul. My sedíme deličkami po farmi Montanku. Chýba nám tu už len Elbing z DDčiek, Stalingrad 11-7. Sme v dosahu radaru. Jedni torpeda idú na Montanu, druhé chceli ísť na Gekačko, ale nejdú. Gekačko chce aspoň zapaliť. Takto sa robí damáž. Že aspoň to zapálim. Keď to neviem potorpiť. Na Gekačko to naprvu nezahorlo. A? Teraz tam praskol ohník. Alebo že by to bolo do tej montány. Musím ešte pozrieť, či tá salvačná Gekačko. Alebo na montánu, či to zahorlo. Každopádne montánka by mohla chytiť aspoň torpedo nejaké. Tak, nejaké sa rovná dvakrát. Výborne. Bez flooding Montana malé R-ko v oprave, takže flooding ninčem. To nedostaneš proste ako na losy oprave. Gekačko tam horí odzadu. Mám taký dojem, že je to od nás. Takže aspoň nejaký ten damažik robíme na obidvoch výtevkách zároveň. Čože samozrejme taká tá veľmi veľmi dobrá situácia. Montana nám zahorila, ale Montana pôjde dole, pretože ponorka jej tam robí galibu. Dobré. No jo, bum. Ponorka to vybavila, my tu máme Gekačko, na ktorej idú torpeda. Naši chlapci Hindiac a Schlieffen, Nixo s Oskarom sú niekde dole na dečku. Vidím, že tam majú zábavu s nejakým lietadlovou loďou.
Páše hore, snaží sa to dobuchať gekačko, ktoré nám... To už nám nehorí podľa toho ukazovateľa. Ohníky nie sú od nás, ale gekačko zjavne podľa toho, ako točí torpeda, vidí. Každopádne, to by mohlo byť flooding, poď. Je tam, výborne. Výborne. Flooding wall. Takže to je dobrá, dobrá správa pre nás, hodne dobrá správa. A možno na čo ak dostane ešte jedno. No od nás to nebolo, ale bolo to hlbinné torpedo z Yuanga. Gekačko dvojka a zahorel, Geka healuje. Ešte nám nahorí damážik. No veľce pekné, veľce príjemné. No už teraz máme veľmi, veľmi podarenú hru, si myslím. My už svietime, pretože smoučik skončil. Heal číslo 4. Normálne to ide jak po masle, ale úplne, úplne super. A to si zober, že sa v podstate na začiatku doslova prežil úplne až nemožné s tým Minotaurom a tým druidom. To ti poviem, že na to by zomrlo 90% dečiek. To bola hodne nechutná kombinácia. A Elbing a jeho šialené silné APčka. Elbing to teraz skúša hečkami. Prvá salva ešte trafí. Pretože Vegeta to tak má rado. No, nehovor mi, že dáš dole aj tretie dedečko. Koko, s troma, dvoma torpedami, no poď si normálne. Normálne pozriem, kto to vykúzli a vyrieši. Elbing má tie torpeda veľmi, veľmi pomalé, tým slahku iba. Ou. Nixu dostal z Hakuriu. Paša skúša na široko. Tú istú taktiku používam aj ja na široko. Pokiaľ ide dedečko a neviete ten smer, že není na close ku vám, tak úplne v pohode na široko torpeda, už len z princípu toho, že vám úplne stačí, keď aj random chytí jedno torpedo, prípadne sa bude musieť tomu jednému torpedu vyhnúť a vy ho dokážete nejako strieľať. V tomto prípade by som asi nestrieľal, 4,5 tisíca HPček a Elbing je tam fullový, takže to je ako, to by bola smrť, to by sa nestrieľal ani zasmokovať poriadne. To by musel byť ten Elbing hodne krivý. A, je tam to torpedko, čo som povedal. Je tam druhé torpedko, lol, tak to je kámo. Šťastie jak hovado, ale neuveriteľné, perfektný kraken, no kámo. Normálne po dve torpeda na každé dedečko. Hezky, hezky. Ja mám taký dojem a teraz sa možno budem mýliť, ale tie dva ničivaky na tie dve dedečka boli teda správne, lebo tam leteli dve torpeda z dvoch. A zabil ich to komplet a nemám teraz možno ma niekto opravíte do chatu. Možno Nixo, keď si to spätne pozrie, Nixo je taký ten akože mysliteľ. Nemal byť náhodou aj toto ničivý úder, pretože to bolo do limitu? Tam sa rátajú určité sekundy na to, že keď to dedečko zasiahneš a zoberieš mu väčšinu HPčiek, tak ti to naráta práve ničivák. A ja osobne si myslím, že toto mal byť ničivák do Elbinga, pretože dostal dve torpeda hneď za sebou a vlastne rovno ako sa spotol po druhom torpede, tak dostal na ranu vlastne. To znamená, z môjho uhla pohľadu to mohlo byť ničiváček. Tretí, čo už samozrejme ako tri dedečka a tri ničiváky, tak tomu sa povie kámo, to je iná hra. Toto ti vyjde tak raz za život. A normálne tomu Pašovi teraz závidím. Ako peknú hru zahral. Pozri ho na ňo. Jak sa nezdá chalan jeden? Ja bych povedal nejaké asociácie. Hneď teraz. Ľudia z nášho klanu by vedeli, čo by som to hneď teraz začal spomínať. Ale nebudem to robiť v rámci tohto videa. A ja, mám konečne radar. A už si hovorím, že kedy ten Nevsky. Keď ten Stalingrad tam bol odhalený na 11.7 a vôbec netušil a možno strieľal, akože ani ho nenapadlo ten radar pustiť. Pritom Pašo bol v tej chvíli spotnutý, takže musel vidieť, že teda má dedečko v dosahu radaru a nepustil ho. Ani omylom. No, Hakuriu skúša torpeda na Pašu. Pašo by torpeda utiec mohol. Horší bude ten Nevsky. Tejto srandy, tie skopečky skúšame všetci. Ono, možno sa nezdá, že tie torpeda sa tam nevojdu, ale pointa pri tých torpedách je tá, že nejde o to, že neprejdu všetky 4, ale prejde aspoň jedno alebo dve. A ako pokiaľ vás naháňa križník, tak vám fakt stačí ho trafiť aspoň jedným tým torpedom.
Vidíš, dve torpedka proste prešli. Samozrejme, nikto nečaká, že ti torpeda prejdú práve tými najdivnejšími úžinami. V tomto musím povedať, že v tomto je práve najultimátnejší práve Darink. Tie torpeda po jednotke, toto sú presne tie situácie a momenty, kedy je to proste neskutočne silné. No vidím, že nemácky Neapol si vyšlapol na domácu Midway, za ktorou sa Oskar krčí v Šlifnovi. Pekne. Takže Oskar nemá HPčky, ak vidím. Chuďak. Ale Neapolku by tam ešte mohol sundať. Keďže toto tu vyzerá na všelijaký divný boj. Nevsky ide za nami. No, tak nie. Neapolka sundala Šlifna, ale Midway dopadol Neapolku, takže Neapolka tam sa proste vybuchala s dvoma loďkami. Myslím, že tie torpeda tam pomohli ešte od Hakuriu. My tu máme 840 bodov. Že nám to pašo. Nevsky vie, že niekde pred ním je dedečko, lebo ho radaroval. A Hakuriu má teraz na výber buď hľadať pašeráka v dedečku, ale tie tých 25 km lietadlami. Nevedno kam, pretože ako Nevsky nemá RPF-ko, vidí, že není zameraný, není lokalizovaný. A do toho vlastne domáca ponorka torpí tú lietadlovku. Mám, predpokladám, že ak stále nadávajú všetci na ponorku, tak v tejto chvíli tá ponorka bola doslova, že nádej. Keďže nemácka lietadlovka má 30 000 HP-ček a tá ponorka pokiaľ trafí, tak by ju mohla vymazať, čo by hodne vylepšilo. Tak, presne. Toto hodne zmenilo tú hru. Hodne, hodne, hodne. No, Nevsky a radar. Tak tento radar, kámo, keď prežiješ, tak poviem, že Nevsky je úplný troll, lebo to není šanca. Nevsky má ten radar dlhý. Dela má neuveriteľne silné. A ty si v takom dosahu, že není šanca. Ale normálne pozri sa, lol, on sa nevie trafiť. A do toho Hakoriu so stíhačmi. No. Nevsky z torped asi ujde. Nevie ho trafiť, ale stíhače ho dokončia. Flach. To bolo vidno, kam to letí. Kokos, no ale Nevsky, veľká krivotina. No ty, prijali sme vaši stížnosť. Presne. Presne viem, že Paša tam šupol report práve tej lietadlovke. A viem si živo predstaviť ten slovník, ktorý bol použitý na TS-ku. Štálová klucha, ty vole, tak to už, hej. Keď ťa zachráni nejaká polská ponorka, to je teda velice, velice. No, musím teda ako povedať, že kadejaké veci už som videl, doslova a do písmena v tejto hre. Táto hra skončí tak, ako ju vidíte, dokonca bude to win. Ja to tu len takto akože urýchlim, lebo tu už ponorka sa v podstate ponorí pod hladinu. Nevsky síce bude brať C-čko, ale keďže je minúta 40 dokonca. Ježišmarja, no strašný replay, keď to ide. Keď to nejde normálnym štýlom, tá ponorka sa trhá normálne. Jako, minútka je dokonca, nám stačí jeden D-čkový cap a dokonca aj keby ten D-čkový cap nebol, tak pokiaľ tá ponorka nezomrie, čož v podstate nezomrie, pretože Nevsky je šialene ďaleko, lietadla sú nad ňou, ponorke fakt stačí ostať pod hladinou, tie lietadla, pokiaľ nemajú ako ju zasiahnuť, Nevsky je, ja hovorím, ďaleko, 980 bodov, tá minútka proste doťuká tak či tak, takže toto zrýchlime, nech to vyzerá akokoľvek divne. 990, nech teda vás neoberám o posledné sekundy v hre. Skurvenec ponorce. A je. A je, jo. Tak sme sa dočkali aj nejakého akože četového výkrobu Oscara, ale no tak. Oscar sa rada slušného. Odpadol som. No dobre, a to som presne čakal, kamo, čo ty museli nadávať od začiatku, že sú tam ponorky, takže výsledok miliónik, bla bla bla, ale 200 litrov so SMR-som, krakeník doma, dva ničiváky, ja osobne si myslím, že mali by tri, spojenec, kojenec, výsledná tabulečka, ja by som osobne teda povedal, že expo by som dal viac, neviem teda ako vy, ale za tri fullové vytrpené dedečka, za tri fullové vytrpené dedečka, rozhodne malo byť 3000 plus bez expo, nech mi nikto nerozpráva, že ne. Do toho ten damáš. Elbing 28 000, Druid 27, Harugumo 25, sorry kámo, Wargaming, ako keď za toto nezaslúži si za 200 000 hru plus 3 full DDčka, 3x ničivák,
Keď toto nemalo byť minimálne 3,5 tisíca Base Expo, tak ja už potom neviem, čo má dedečko viacej zahrať, pretože z môjho pohľadu už nič lepšie ako dedečko urobiť nemohlo v tej hre. Ako fakt, tam už nebolo čo. Pri tej zostave, ktorú tam mali, v podstate zabil všetky dedečka, ktoré nemáci mali. Druid, Harugumo a Elbing. Hotovo. Jako neviem, čo ešte viacej mal spraviť v tej hre. On ako Deadlop, takže asi Wargaming si povedal, že 2900 je dostačujúci údaj. 980 v čistom, takže fajn. Až na tie Base XP, jediná taká škvrnka, ale to není chyba jeho, ale VGčka osobne. Chlapci mali lietadla požraté, takže lietadlovka im dávala pekne na frak. Podľa tých lietadlov, ktoré majú postelané. A ako musím povedať, že velice krásny a velice krásne, pekne zahraný Somers. Pane generátore, mimi znamená, že furt len proste plače a píska, však to vy viete, že to je proste celý klan taký plačkovia, všelijakí horenosi a namyslenci a černelami a také všetko ostatné. Však aký veliteľ taký klan, tak to vieš. Takže tak. A takže ako Pašovi strašne veľká vďaka, že mi poslal ten replay, chalano, veľká gratulka, veľmi dobrá hra. Musím Pašovi, a Pašovi teda ešte klobúček za tie torpedka do tých dedečiek, to bolo proste úžasné. Dúfam, že sa vám to páčilo, myslím, že muselo, pretože tady není co vytknúť. A ďakujem všetkým pekne za pozornosť, my sa ideme venovať doklikávaniu raidu, naklikávaniu nejakých lodiek, medzi tým bla bla bla. A počujeme sa večer na streame, takže díky moc a zatiaľ dovidenia.